akože mne vlastným, to znamená zoberiem si Le Fantastic alebo Le Fantask, čo je v podstate Terriblem v strome. Keď náhodou by niekto chcel akože sa nechať obetovať a zase mu vražiť, tak toto je práve dedečko, ktoré je akože úplne ideálne. Dodnes, akože ja si myslím, že pokiaľ dodnes som zahral s tými francúzskymi dedečkami, akože ale úplne hovno, tak s touto osmičkou budem ultra skiller. Ja neviem, tá kamufláž tam sedí, ale teraz tam dáme normálne takú nejakú, ja neviem. Ja rovno vyvesím bielu vlajku na tej lodi, dobre? Takýmto spôsobom rovno jebnem bielu vlajku na tú loď, lebo ja sa bojím. Takže, za zásluhy. Ešte sa to volá za zásluhy, tá kamufláž. No určite za tie moje ne. Toto bude rýchlovka. Ja si myslím, že teraz by sme normálne, ako nechce sa mi otvárať tie body, ale ty krávo, tak toto je originál. No dobre, tak poďme, Tier 8, Le Fantask a Black do piči, jak kapitán. Konečná, dneska je to strašné. Dobre, poďme na to. 5, 4, 3, 2, 1. Ja sa bojím stlačiť tú bitvu, ale... Ty vole, ono ma to nenechá ani rozdychať tú frontu. Ono ma to rovno stucne. Do piči, ja sa bojím. Ježiš Kristus. No, by the way, zobral Kagu. Dobre, aspoň že so mnou. To je dobré znamenie. Davidek, Negro... No, Necrovision je teraz so mnou. Kúkni sa, teraz ma nevytorpí s tým atakom, lebo je so mnou. Davidek má hodeného hypra, výborne. Tak, aspoň že takto. Títo dva ma nezabijú, dúfam. Proti nám Langer ma Kutuzova. Parek Devil. Parek s Devilom majú obidva kosaka, hej. Bia Cleo Seattle, Devinovi. Hoši. No toto je v riči, normálne s vami. Trikrát odhalil, no jo, no poď ty moja loďka, poď. Tu sa, my sa tak nenápadne pozrieme do Ačka, zlatičko, tak nenápadne, že len čumáčikom do toho Ačka vojdeme a hneď budeme utekať na A1, a na A1 ostaneme do konca hry, dobre? Jako takýto je náš plán. Len tak čumáčik jemne, hej? Jakože nežen sa mi dopredu, no nehneš sa zasa splašiš. No je strašné dneska. Tak. Jej. Kto mi pomôže? Nekra je tu, dobre. Tlačítko AZ5, akože jak v Černobyle. To je vybavené. Ešte sem ide aj ten Langer, to piči. More, Tomáš, pičo, nemôžeš ísť aspoň na C-čko, aspoň byť raz kurva kolegiálny a ísť na opačný koniec mapy. No, ja neviem. Necrovision mi napísal do chatu, pre náročnom ťa potopím, Blacku, nech netrpíš. Ty pičo, tak toto je tak krásna spolupráca. Panenko Maria skákava. Ja normálne, už teraz mám normálne mrle, priti. Osemky, ešte párek je pred ním! Jezus Kristus, Maria, do piči, no toto je ako koniec, úplný koniec toto. Ja by som aj povedal, že si normálne povedal. Mám ho na TS-ku, odkazujem ti CT kontajnera otočí, ja nemám CT kontajnery, mám ho sovietské. A ako, ja originál si hovorím, že proste, ja som, rozumieš. Ja to tu kepnem a utečem preč. Ježiši Kriste. No dobre, tak už je to v kepe. Jako, neviem či sme toto chceli, ale už to je v kepe. Budeme sa musieť veľce sústrediť a bojovať. Poď sa, ak nenapadne to za kepom skované. V tom smouku. Jako to už čo je, kokot, keď ten krížnik má smouk a ty ako dedečko ho nemáš. To je normálne na hambu sveta. Inak tieto dedečka, my sme dneska sme to hrali s Kohim. A Kohy zobral Minotaura. Ja som zobral Mogador. A sedeli sme v tom smouku, ty piče, ale tie francúzske dedečka, keď ti dá niekto iný smouku, tak oni sú tie rýchlopáka, jak se vyňa, ty vole, to nakladá, jak niečo dojde bokom.
to proste tomu naloží hneď z fleku. My sme tam rozoberali tie lode, ako dobre to bolo. Nejako na ten tímový gameplay je to super, ale už som odhalený. Tak to ti díky. Pozerá na mňa zatiaľ jeden. Ja ani neviem, odkiaľ na mňa pozerá ten párek. Ej, more. Za Langer snaží trafiť, nerob mi to. Nerob mi to, more. Ako ale sleduješ te loď, hej, Belfast, Kutuzov, Atlanta. Akože, Kempič. Keby mi tam dočali torpeda, tak to ťa vyženiem, ale ja sa tak bojím toho kosaka, čo ti tam stojí. Presne vidno, ak išli tie torpeda, že kde stojí ten párek pred tým Langrom, alebo toho chráni tým hydrom. Tam to ani nepustíš, tam dojdeš bližšie a je to po tebe. Keby ten náš Jean-Bart, alebo tento Friedrich proste išiel dopredu s tým hydrom, tak ich tam zabije, ale on nejde proste, nejde, on bude stáť, pičo a kempi na čumák, to je, ako to, to holdanie hovno neurobiš, no. To sú proste veci, ktoré sa nedajú normálne robiť. Jako on má hydro a bojí sa proste Kutuzova s kusakom. Jean-Bart by tam mohol nabehnúť tie veľa s Reloaderom, rovno by ich tam vyšupoval, bol by pokoj. Tam bol ten párek, ja som ho videl. Tam bol ten párek. Dáme si jeden hotdog, sem poď. Ešte mám len naspotené, mám jednu naspotenú loď. Jean-Bart zabil Clevelanda. Tak to je veľce dobrá skúsenosť. Leon Ham na 3 torpeda. Easy! A ja som ho nezabil, ale. Á, Friedrich došiel s hydrom. No dobrý deň, pane. Ty si ma počul, hej? Šikulka ten Friedrich. Šikulka. Šikulka. Pozri sa, už ani v kepe nejsú. Tak sa boja. Vidíš, to je ono. To je on čo, ty koko ten Jean-Bart popapal. Uuuu, jak veľa je tých červených trojuholníkov v tom mori. Jako nebudeme si hovoriť, že ne. Kutuzov. Árek. Jako prečo by dva poslali torpeda týmto smerom? Som sa netrapil, ty pičo. Párek je môj! Je to tam. Langer, nemáš nárok. Je to tam, more. To je ono. Hoši. Hoši. Jak je nič. Je nás tu 5. Cigánska ferovka. Par excellence. Jak je nič. Ej, počkaj, teraz dojde tá litoblovka, more. A z tej Enterprise sa mi robí. Je to natrobí do zadku a je to vybavené. Inak stále horím. Stále. Mám zničený pohon. Mám zničené kormidlo. Fajn, práve som dohoril. Jako halo, dobre je na tomto, že ja som konečne nechcipol.
Dede Hiram Spotted. No to píše. Tak ako idem. Akože idem, ale ja mám bohužiaľ. Bohužiaľ. Ja ako to širáciu dobehnem ani neviem kedy. Minim 41 bez boostu. Uvidíme. A prestal som svietiť normálne. Je tam druhý kosák, je tam debil, ty vole, ten má 2 kg aj v bečku, no. Tak to je hezký. Tak, toto môže byť prúser. Je to letadielka? To bude musieť nejakým spôsobom kantrovať. A neletí na mňa, chvála Bohu. To piči. Dobre. Širacu je dead. Ešte, je tam! Dobre. Dobre. Enterprise je dole. Je to tam. Mal som 4000 zapeček. Ja som totiž to už nemal prežiť tú širáciu, tak širáciu keby na mňa kúkala tými jej delami, tak tie 4 litre mi odpali okamžite. Takže je to fajn. Máš proti sebe Merlina. Že ja som išiel na istú smrť oproti Seattle s Gnajskou. Hlavne Devil sa tam presunul, takže to už by bolo. Merlin nerobí noc šampiónov. Že by aspoň naposledy, že som niečo normálne zahral s tým dedečkom. A Devilko nám zomrel. Dobre, dobre Davide. Davidku, dobre, dobre, dobre ty. Ničivý úder,
Od Georgie do Richelieho. Ty krávo. No, tak to áno. Oni ešte majú Georgiu, tá Georgie to je vynalo, ty vole. Ono, jak vždy je niečo nové. A dosť, ja nežijem sice, ale mám niečo nastrelané, len kokos, ak dojde vždy niečo nové, oni tomu narvú nejakú vyššiu presnosť, aby to bolo dobré, tak ono to presne potom dojde, mne sa skôr nepáči potom to, čo nastane, že jak teraz ten Kreml. 100% jak skončia teraz tie rankedy, tak Kreml dostane taký nerv, ty vole, jak hovado. To isté predpokladám, že dojde, ako náhle už prestanú predávať a zistia, že má trošku nad štatistiku zase na tej devine, tak zase dostane po hlave. Aby im to tam nekurvilo. Ale dobre, v podstate stále nám žije presne všetci traja. By the way, Davidek, Necrovision, takže super. Takže superovka. Chalani to zatiaľ ťahajú. Davidku bacha na tý torpeda. Optek najsky. Dobre. Pozri sa na ne, jak víno idú do piči. More to nejaké ja torpím, že? Je iná liga. Georgia s tými sekundárkami. Ľuf. Davidku, poď, to dáš. Jaj! No dobre. V tomto momente má výhodu ako keby Prince Eugen, ktorý má ešte heal. Davidku, počkaj si, chod doľava. Nechod za ním, lebo ťa zabije sekundárkami. Chod doľava a maximálne mu tam potom pošli torped, aké bude vychádzať, lebo inak je to strašný prúser. Milanko, ahoj! A škoda. Tam nám to s Davidkom nevyšlo, pretože dostal tam šupoty Georgie. Tak Seattle má obľúčiky, vidíš to, hej? To je... Cleo tam tými obľúčikmi sype celú mapu, takže... Toto je celkom vtipné. Sekundárky nemecké proti americkým. Zadné diela a Georgie je down. On ich ale nenatočil. No, hoši. Tak do tejto chvíle som si myslel, že to úplne easy vyhráme. Ako máme 940 bodov. Ty vole, by the way, utekaj. Inak, by the way, zdrhni. Ty vole. Jako... Keď Cleo zabije Necrovisiona, ty kokos, a on ťa odpali z toho Georgie, no tá Georgie aspoň hovorí, ale... Toto sa ešte mohlo... Tá Georgie má teraz fakt zvýšenú do piče, on je presnosť. Dobre, poď 6 bodov to dáme, aký by... Poď tie 3 body, rýchlo! Yes, je tam! Dobre, fuj ti vole. Normálne ma štvrklo, ty kokos. Čak dobre mi. Dobre, hoši. 21-30 a Endeschluss, hra bola super, nakoniec konečne normálne nejaká hra s tým dedečkom počmaraným. Takže, nebudeme sa baviť o tom, kto je prvý, hej, že kto to poťahal. Dobre, nemusíme to rozprávať, akože neviem, či vidíte to dobre. Hej. Takže nemusíme sa o tom akože dvakrát rozprávať v podstate. Takto pekne nám dopadla hra, pozri sa, úplne na easy. Rovno z toho drvneme video na YouTube a máme ho tú recenzku. No, a bude pokoj. Vladivostok na tretie.
Blackino bol proste Le Fantastic Igen. Ďakujem bardzo. Tretie vylepšenie na Vladivostok, presnosť, keď tam má. Ja sa kúknem. Vladivostok.